Keby došiel prezident Putin sem na územie Slovenska, že by som ho pozval. Všetci vieme, že je pod medzinárodným zatýkačom. Asi by ste mali verejné vyhlásenie, že orgány činné v trestnom konaní by mali zakročiť, mali by pána Putina zatknúť. Je tak? Uvidíme, keď k tomu príde. No počkajte, tak nie je teoretická otázka. No vidíte, vy sa už budete odpovedať na základnú otázku. Ešte raz. Tak by som ho sem pozval a povedal by som, že ja mu poskytujem ochranu pánovi prezidentovi Ruskej federácie, tak predpokladám, že by ste kričali, že treba samozrejme okamžite zatvoriť a odviezť rovno do Hágu alebo neviem kde. Tak sa spýtam, budete kričať? Budete žiadať Poľsko, aby orgány činné v trestnom konaní zatkli izraelského premiéra, ktorý ide do Poľska a pritom je na ňom taký istý medzinárodný zatýkač, ako je na prezidenta Putina? No a skončili sme, páni. Dvojitý štandard. Nemáte na to absolútne žiadnu odpoveď. Keď moja návšteva v Moskve mala byť porušením, ohrozením a najväčšou katastrofou, čo budete hovoriť na prezidenta Macrona, ktorý tam ide? To znamená, že francúzsky prezident do Moskvy môže ísť, nemecký spolkový kancelár s ním môže telefonovať každý druhý deň a my máme problém s plynom, ja tam idem, tak ma obvinujete, že pácham na dovrženie vlasti zradu. Veď máme trošku k sebe úctu, pokiaľ ide o základné fakty. Ešte ste všetci teraz ticho, keď novozvolený americký prezident Trump verejne obvinil prezidenta Bidena, že vyprovokoval Rusko použiť vojenskú silu voči Ukrajine. Lebo to je v Amerike, to sa akože nekomentuje, to už neplatí. Ja som strašne rád, že prichádza na naše slova. Možno sme boli odvážnejší, keď sme niektoré veci formulovali skôr, ale dnes to, čo sme hovorili od samého začiatku, potvrdzujú najvyšší predstavitelia americkej administratívy, čo nás samozrejme pozbudzuje byť ďalej ešte suverénnejší v našich názoroch. Išiel som do Ruska, aby som sa poprvé pýtal. Ste vy, ruská strana, pripravení na iné technické riešenia, ako je tranzit ruského plynu cez Ukrajinu? A boli dve technické riešenia na stole pripravené, ktoré boli dohodnuté s predsedom vlády Denisom Šmihalom ukrajinskej vlády. Prvé riešenie bolo, že Azerbajdžan urobí swapovú operáciu spoločne s Rusmi na rusko-ukrajinskej hranici a cez Ukrajinu nepôjde ruský plyn, ale pôjde azerbajdžanský plyn. Ukrajinská strana s tým súhlasila. Súhlasila s tým aj ruská strana, aj azerbajdžanská strana. Až neprišlo slávne rozhodnutie prezidenta Zelenského na zasadnutie Európskej rady, ktorý všetko stopol. Potom došlo druhé technické riešenie. SPP Matka, ktorú sme my získali do štátneho plného vlastníctva štátu, bola pripravená vytvoriť dcéru a táto dcéra by kúpila na hraniciach medzi Ruskom a Ukrajinou plyn, ktorý by sa potom prevážal cez územie Ukrajiny ako slovenský plyn a nie ako ruský plyn. Aj s týmto súhlasila ukrajinská a ruská strana. Čiže moja otázka v Moskve bola prvá. Ste pripravení, páni, tu v Ruskej federácii, v Gazprome, pristúpiť na tieto technické riešenia, ktoré zabezpečia, že bude pokračovať tranzit plynu? Prezident Putin zagarantoval, že si budú ctiť svoje záväzky. A či sa vám to, páni z opozície, páči alebo nepáči, lebo vy, keď vidíte Rusko, tak vidíte čerta diabla, nevidíte nič iné. Rusko bolo vždy spoľahlivý partner, pokiaľ ide dodávky energii. Vždy bolo spoľahlivým partnerom. Nikdy nás Rusko neoklamalo, na rozdiel od Ukrajiny. Ja si pamätám situáciu v roku 2009, keď som bol na Ukrajine žiadať ukrajinskú premiérku Timošenkovú, aby nám dali zo zásobníkov, ktoré majú v západnej časti Ukrajiny nejaký plyn, tak ma poslala do čerta. To sú typickí Ukrajinci. Ja tu nie som na to, aby som šiel po ruke prezidentovi Zelenskému. A priznám sa, že už niekedy mám plné zuby. Chodí po tej Európe, len žobre a vydiera, ostatných pýta peniaze. Jednoducho toto musí skončiť. Skúste trošku myslieť aj na túto krajinu. Nie iba na svoje úzkoprosé politické cieľe. Čo budeme robiť pre Boha, keď ten plyn nebude? Vy si myslíte, že Nemci nám pošlú plyn, keď oni budú mať málo? Nepošlú nám nič. Nič nám nepošlú. A môže sa stať, že krajina, ktorá bola na začiatku rúry, my sme totiž z tej ukrajinskej hranice ten plyn tlačili smerom na západ, boli sme na začiatku rúry, sa stávame krajinou, ktorá je na konci rúry. Lebo všetci hovoríme o dovoze plynu zo západu. A prečo by nám dali Nemci a ďalší, keď budú mať málo plyn na našu domácu spotrebu? Táto situácia je podstatne nebezpečnejšia, ako si viete predstaviť. Takže vyčítať mi, že ja som sa rozhodol túto situáciu zriešiť do Moskvy, je pre mňa mimoriadne zaujímavé a smiešne. Bola dnes Bezpečnostná rada, a to poviem iba jednou vetou. My sa vážne zaoberáme vyšetrovacou verziou, že útok na katastrofu prišiel z Ukrajiny. No, čo je? Čo? A nebola to Ukrajina, ktorá vyhodila Nord Stream, alebo bola? Vy dobre viete, že na to potrebovali veľa peňazí, špeciálny výstroj a špeciálny výcvik. To sa nedalo iba tak urobiť. Všetci sú ticho, Nord Stream sa môže vyhodiť do vzduchu.
Všetci ste boli ticho, keď sme hovorili, že boli pripravované sabotážne akcie na náš ropovod. Jednoducho, toto vás absolútne nezaujíma. Jedna z vyšetrovacích verzií, s ktorou pracujeme, je, že útok došiel aj z Ukrajiny. Nehovoriac o tom, že vo vnútri katastra nejakí zamestnanci, ktorí tam pracovali, otvárali dvere tomuto útoku. Takže bude ešte veľmi veselo. Pani Remišová, vy sa radšej moc na mňa nepozerajte, lebo tí ľudia sú k vám veľmi blízko. Takže by som bol veľmi opatrný, aby som to teraz tu pred vami rozoberal. Nenechám sa zatlačiť do žiadnych hier. Počúvajte, je veľmi milé, idem do Davosu, tým končím. A zrazu máme na stole veľkú požiadavku od spoluvlastníka denníka SME, pána Soroša, že on sa chce so mnou stretnúť. Tak ja mu dopredu odpovedám, že ani ma nehne. Iba, že by urobil samozrejme cirkus, že zobere 10 novinárov a niekde na chodbe chytí a bude mi nútiť podať si ruku, on to nafotia a vy tu budete jačať od smiechu, že Fico sa stretol so Sorošom. Ak sa s ním stretnem ako so spoluvlastníkom denníka SME, protištátneho, protivládneho denníka, podobne ako denníka N, tak mu poviem, že talianska premiérka Melinová má absolútne pravdu. To nie je multimiliardár, ktorý zasahuje do vnútorných záležitostí a politickej situácie v Európe, ale to je Soros a jeho divoká organizácia mimovládnych inštitúcií, ktoré likvidujú v Európe to, čo sa momentálne deje. Ak vyprovokuje stretnutie pán Soros, ja mu toto poviem a samozrejme pôjdem ďalej. Ja nemám záujem, hovorím to veľmi otvorene, nemám záujem na žiadnom stretnutí s pánom Sorošom.